natáčať. No, dobrý deň, lidičky. Ja si vytváram svoj nový YouTube kanál. Teraz mi ho brácha robil. Tak ho pozdravte do videa. Teraz tu hra Garden Tendement. Teda co? Tak, ideme si spraviť moje také malé aktivitky. Prvé, že naberiem si takúto Nerf loptu a si s ňou potrénovať. Lebo som samozrejme futbalista. Hrám za Eška Cifer. Ty vole, aký im dajú povie, že je Spartak lepší, ja vím. Ale ja som proste bývam Cifer, tak hrám za Eška Cifer. Ale samozrejme fajný Spartaku, nie Slovanu. A môj bracha, ktorý je asi troška retardovaný, teda čo? To som nepovedal ja. Tak ten fandí Slovanu. No povedzte mi dvoch ľudí, ktorí fandí Slovanu. Ak mi napíšte, že vy fandíte Slovanu, tak môžete vyplnúť môj vtip. Ne, je to jedno, že mu fandíte, hlavne, že mu fandíte a že ho máte radi. Takže asi ideme zakopať. Jeda. Cristiano Ronaldo ide na bránu, seka a strieľa do gólu. To sa bolo strašne točiť. Benem si loptu, jem si zatrebovala som aj hádzať na hru. Takže nám za Sokol Cifer, Eška Cifer. Teraz som čo som povedal. Bude. Jajda, teraz si troška skúsim zahrať na... Jak sa volá ten? Ak si myslel, že som to je dievča, ale je to chlap. To za Argentíny, ten futbalista. Jaj, Maradonu si skúsim zahrať. Ale môj bracha si myslel, že to je dievča. A to je jedno. Dobrý, ja im povedem nožičky nebo koničky, nebo jak sa to vidí. A proste ideme, jajda. Natočím vám. Jajda, to chcel. Je to čas zábava natočať. Á, nůžky. Máte ho môjmu brachovi prdel. Ne. Nám bol som rád. Ja musím pozerať. To má izba. Sú dementiny. Teraz. Moje, že to má aj trenérodky. Musím to čo vyrobiť, ale ja neviem čo. A keď mne nebudete odebírať, tak vám ukážu, čo sa patrí. Dovidenia.